Krásne ránko prajem. Ja sa nachádzam v našich Tatranských horách. A mal som tu od decembra fotopascu. Tu vám ju ukážem. Ona ešte stále funguje, baterky sú asi na polovicu. A teraz vám ukážem, že kde bola nastavená. Takže tu je tá fotopasca. Hej. Nachádzam sa už v Kosovke, ako vidíte. Brutalitka prostredie. A fotopasca bola nastavená na toto tu ležovisko vlkov, kde oni nosia tieto kosti a potom cez deň ich ohryzajú. Takže tu ležia vlci. A tu som mal ja fotopascu. Ako hovorím, v decembri som ju tu založil. Teraz je 5. marec, prišiel som tu. Ja som ju už otvoril, len vám to chcem ukázať, že stavajú sa aj takéto veci. Hej, len trošku nech sa naštartuje. Ešte je asi zima. A stavajú sa aj takéto veci. No, takže 3 mesiace čakania. Jeden deň vyšla v hore, druhý deň vlastne vyšla skontrolovať pascu a karta je fuč. Stáva sa aj to, či tu vlci boli, neboli, to nevieme. Ale ja som si tu už doniesol naše nové solárne fotopasce, ktoré sme teraz zobrali na skúšku. Zobrali sme niekoľko typov, zobrali sme niekoľko značiek. Zobrali sme fotopásce, väčšinou 80% sú solárne, kde sa dajú dať ešte 4 tužkové baterky. Fotopásce sa líšia iba kapacitou baterky, ktorá je pod týmto solárom. Niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie. A tieto tu, Santeky, tuším, že to je, čo to je do frasa, neviem už ani, 900A, či čo to je, Ačková 900. Tak tých máme asi 15 alebo 20. No a v tejto odišla karta, to nič, to sa vymení. Ale tieto budeme vyradzovať teraz. Ja ich mám doma určite 15. A keďže nám prišlo strašne veľa týchto nových, ktoré točia už 4K videá, a potrebujeme ich vlastne do septembra otestovať a vybrať niektoré, ktoré sa najviac osvedčia, tak tieto tu 900 budeme vyradzovať. To znamená, že tu pod toto video alebo súkromne na Messenger, to už nechám na vás, mi kľudne napíšte, hlavne chalani, čo chodíte ešte do školy, čo si neviete alebo nemáte možnosť zarobiť a chcete fotopascu na monitorovanie, baví vás to, baví vás príroda, baví vás fotenie, napíšte mi, mám ich asi 15, 17, 20, neviem, a my vám to zadarmo pošleme na adresu, ktorú nám napíšete. Lebo používať ich už tie A900 nebudeme určite a zbytočne mi to bude niekde v skrini ležať, tak mladí chlapci, mladí nadejní fotografi prírody a dokumentaristi, kľudne píšte a tieto A900 vám zadarmo pošlem. Je ich, hovorím, asi 15, 17, 20, takže samozrejme nie jednému pošlem 20, ale že by sa každému ušlo niečo. Hej, tak píšte. Ja idem teraz vlastne založiť namiesto túto fotopascu. No, ja som ju doma cez USB nabil, ten solár, tú baterku, čo je pod solárom. Plánujeme tu nechať do augusta, čiže je to nejakých 5 mesiacov, 6 mesiacov necelých. Uvidíme, či sa tu niečo natočí. Fungovať by mala fungovať, lebo je to na slnečnej strane, čiže dobíjať ju bude. A
A ja ju tu teraz vlastne zakladám 5. marca, alebo 4. neviem presne, aký je dnes dátum. A prídem ju potom skontrolovať na konci augusta. A uvidíme, že či sa tam niečo natočí. Hej. Takže ešte raz, chalani, čo chodíte do školy, nemáte fotopásce, alebo nemáte peniaze na to, že by ste si kúpili fotopáscu, kľudne píšte. My vám tieto pošleme na adresu tie A900. Tak zatiaľ čaves. Kokos, to je makačka tu. Ty vole. Tak teraz som došiel k tej druhej fotopásci, lebo som tu mal dve. Jedna bola tá, čo odišla pamäťová karta, a druhá je tu. Druhá je tu. A tu aj dačo chodilo. Počkajte, prepnem. Tu aj dačo chodilo, tu je chodníček vychodený. Takže taká pekná horská lúčka. Tak keď neodfajčilo zase kartu, tu by dačo aj mohlo byť natočené. A ideme pozrieť. Kokos, však už všade hovoria, že nie snehu. To je minimálne 1,5 metra. Ty vole. No, pozrime. Čo to tu je? Skoro nič. Počkaj. 3, to som ja. Čo to je? No nič. Tak na druhej fotopásci iba jeden vlk. Pravdepodobne nepozeral som celé video, keďže som si to iba pustil. Ale vlčík cez deň, takže ideme podľa plánu, či sa natočilo niečo, či nie. Miesto to je pekné, určite sa tu niečo natočí. Hej, cez zimu tá zver bola stiahnutá dole, ale ono teraz, jak to začne pomaly všetko povolovať, trošku pofúka jarný vetrik, vyfenuje ten sneh, postieka dole voda, tak určite sa tu nájdu aj medvede, čo sa tu budú prechádzať, aj vlci, aj rys. Takže Santek A900 beriem domov. To budem posielať chalanom, čo mi napíšu. Samozrejme mladým chalanom, nie starým bujakom, čo zarábajú 1000 eur. A ja tu založím ďalšiu fotopáscu solárnu, čo máme na skúšku. Napíšem si dátum, napíšem si tip, ako dlho vydrží ten solár, ako to bude dobíjať. Uvidíme, čo nám všetko natočí. No, ideme makať. Potom sa ozvem, lebo ešte sa mi dnes ráno podarilo nájsť čerstvý paroch. Ale keďže som makal tu hore, tak som ho ani netočil, ani nič. Potom ho natočím a dám ho ešte sem do toho videa. Zatiaľ čaves. A tu je ten sľúbený paroch, ktorý som našiel ráno, keď som šiel k fotopásci. Je úplne čerstvo zhodený. Ešte bol, jak sa hovorí, teplý z dnešnej noci pravdepodobne. Nádherná koruna. Taký parošček do 3 kg. Celkom pekný. Nemal som čas sa tam motať, keďže idem do roboty a hľadať druhú stranu. Neviem, kto by našiel. Nech napíše. Ja už tam sa nedostanem tak skoro, takže jedna strana je tu. Tuto ostane a druhú stranu, keby ste našli, tak píšte. To, že ideme testovať fotopásce, som vám povedal. Fotopásce budú rôznych značiek, rôzne typy. Testovať to budeme pol roka, potom z toho vyberieme to najlepšie. Odpad vyhodíme preč. To, že ideme vyraďovať tie Santek 900A, som povedal. Chalani, čo chodíte do školy, nechodíte ešte do roboty, píšte, ja vám to pošlem všetko zadarmo. Čo sa týka tých fotopásci, čo som mal hore, 3 mesiace jedna fotopásca, karta,
proste odišla, to sa stáva. Tam nebolo nič. Na druhej jeden vlk, jedno video. Aj to som ešte nepozrel celé, že či vôbec bude použiteľné. Nevadí. My máme radi hory, chodíme po lese radi. Filmovať pri siláži a kukurici nemienime, čiže je to náročné, ale nás to tak baví. Zatiaľ sa majte pekne. Čaves.